Chalupa v prírode. Začalo to tým, že som zmenil absolútne celý svoj život, tým, že som sa odsťahoval z mesta. Dokáže liečiť. A vzhľadom na to, ako sa vyvinul môj zdravotný stav, tak som sa rozhodol, že sa opäť vrátim k chovu oviec a kôz a výrobe syra. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.